Áno. Takže čaute ľudia, som tu ja Ľumiš a ja vás vítam pri zase neviem koľkatom diele, ale je to konkrétne, absolútne netuším koľkatý diel slovenského Dark of 20. Nachádzame sa na novom modpacku Dark of 20.1.5. Áno. V minulom diele sme si tu ukázali nejaké základné novinky, urobili sme si pár mečíkov a tak ďalej. Dneska som bol v Netheri. Nether portál. Áno, je to naozaj veľmi rozsiahlý Nether portál. Noví mobovia, nové stromy sú tam. A tak ďalej. Mám tu ukážku nejakého dreva. Tu je Bloodwood. Tu je jeho sapling. Vyskúšame to zasadiť. No, it's not making. Potom tu mám raw impeed, to je z toho prasaťa. EMP leather. Nejaké... Netherworld, Soulsand, Netherreaky. Potom tu som zabil jedného pigmena. Kvôli... Ne, ono mi to nedalo. Takže som späť tu ja, Ľumiš. A my sa vrhneme na dneska. Na Mine Factory Reloaded. Áno. Mine Factory Reloaded. Tak to si tu nastavíme. A pôjdeme, pôjdeme toto. Hodiť všetké veci semka. Co máme natažený. Z toho Netheru. Ktoré hlavne nepotrebujeme. Zombie brain. Áno. V minulom diele som si urobil automatickú kraftírnu solárnych panelů. A potom automatickú kraftírnu low voltage solárnych panelů. OK. Ja si vezmem tieto 3. Dám si ešte 7 dorobiť do tý desinínu. Dúfam, že mi niečo nechýba dole. Ja to sa ideme kúknúť do našeho monitoru. Monitor. Missing materials. Refined iron. OK, takže budeme musieť dať rafinovať železo. Co si je podstatné. To znamená, že iron, že ho máme veľa. Čo tam hodzíme dva staky? Dobre, toto by sme mali zatiaľ. Budeme dneska potrebovať také, že planter. A to zase budeme toto a toto. Toto je klafti sa z gumy. Dobre. Že rubber, mám už rubber gum. Som bol tam, jak bolo... Čo? Ma úplne najstrašnejšie hnevá na tých waypointoch, že sa objavujú waypointy z Netheru aj v normálnom svete. What the fuck? Ktorý idiot toto vymyslel? Dobre. To proste mám rubber. Tak. Ja dám tu rav... Plastik... Tic. Áno. No dobre, to zatiaľ môže stačiť. Mine Factory Machine Block. A pridáme k tomu stone. Čož je very beautiful. Áno, máme 9 týchto blokov. Machine block. Budeme postavať piston. Piston jeden máme. Ale bricky nemáme. Ne. All not good. Počkať. Tak, chcem minimum stone. Minimum. Tu máme minimum stone. C-čko. Not good. To som nechtel.
Sí. Áno. Tak, máme Minium Stone. Čo si toto dáme vypáliť? Brick. To si zase z bricku spravíme. Ten daný kbelík, alebo flower pot. To tam hodím spát. Hoba hop a plastic sheets. A máme planter. Dále budeme potrebovať harvester. Jo, na to budeme potrebovať iron. Iron. Stick. Gold. Dobre, C-čko. Takže si spravíme dvojo týchto. Tak a... Tak, je to ono. Á, jo. A dáme to tam. Máme harvester. To nám bude stačiť jeden. Absolutely. Ferlistizer. Leather. A glass bottle. Tak. To by bol aj ferlistizer. No. To je všetko, čo asi tak budeme potrebovať na začátok. Ešte nejaké seedy. Takže ja si vezmem jeden cotton seed. Klasické seedy. Similar to weed it goes the wild. To zatiaľ necháme tak. Jo, ešte budeme potrebovať nejaké ME kabely. Jo, mám tu Precision Export a Precision Import. ME kábly. Jo, toto som chcel ukázať, že v Applied Energetics bol kábel v 1.47 takýto základ. No a teraz je takýto základ a toto je iba covered. Vidíte? Teraz je to úplne normálne. No, počkaj, main pickaxe. Ináč našiel som Nether Fortressku potom, mám k nej urobený linking book, co je, jak by som to povedal, je to, je to, taká teleportačná kniha z Mistcraftu, dalo by sa to povedať. Missing cobblestone, oh my gosh, cobblestone is missing, not good for me. Tak ja si vezmem túto stone a modlím sa, že ten stone ide prekraftiť. A jo, ide. Co to je? Môj pickaxe. Hej. What the fuck? Ale to je husté. Co to kurva je? Lol. Som nevedel, že také niečo tu je. Ja si tu nechám ešte tieto solárne panely. Máme tri veci a sú to solárne tri panely, áno. Tak ja sa idem ešte kúknúť niečo, že si im nechýba. Zasú motorovku. Co chýba? Však máš už cobblestone, motherfucker. Spinkáme. Pospinkáme si.
Tak. Dobre. A koho z toho nožme? Čo? Čo za problém? Dáme ešte tých 5, to stačí. Lebo chcem aspoň robiť jeden ten viac. Redstone nám dochádza. Chci pána. Ale on sa dá craftiť. Jo, máme jeden logotage. Jo, dá sa craftiť, ale ja to prekraftím. Bum, bum, bum a bum. Tak. A my toto budeme vymysleť niekde. Tu máme naše blueberries. Si pobereme. Jo, a ešte budem ukázať tú našu farmičku s tými berískami. Ja som si ju spravil tuto. Sme kopali. Takto. No a. Tule je. Tak a tak. Tu sú tin a copper berry. Ore berry. Tu mám tý alumínium. A tu mám iron. Áno, iron. Ten som našiel ešte potom v dule. Ja, to je paprsok. Vidíte ten paprsok? Je taký, jak bol kedysi beacon, myslím. Jo, taký bol kedysi beacon. Do Netheru teda nepôjdeme, ale kde to postavíme? Ja by som to chcel postaviť niekde tu. Dobre. No. Tože. Takto sa nám dá planter. Zasypeme ho blokom. Teraz si vykopeme k nemu díru. Ešte s lopatou, ktorú nemáme. Ale. Proste musíme k nemu vykopať díru. Tak. Aby sme to mohli napájať elektriku. Semka. Dáme jeden ten solárny panel. A ja si musím ísť po káble diamantový. Kde bol ten zombie? Tože. No. Neviem, co to je za buk. Že sa to proste nemíňa. No je mi to jedno. Keď mám vlastne nekonečné náboje. Nekonečné nástroje, tak je, ako každému by to bolo asi aj jedno. No tak. Takže. Mohol som si spraviť rebrík zatiaľ, čo som tam bol. Takto, sa nám to napojilo. Vidíte, že začína ísť elektrika do toho. Sice pomalu, ale ide. A my semka všade dáme síly. No a donútra tento kotón. Toto máme nastavené filtrovanie teda. Čo to znamená, že sa nám tu začnú vlastne takto plantovať. Základný je 3x3, dajú sa tam dať upgrady na zväčšenie. No a to my zatiaľ nepotrebujeme. Ďalšiu vec je tento harvester a fertilizer. K ním zase potrebujeme též elektriku. IC-čkovú alebo MJ. MJ teda Minecraft Jolly. Sice to nabíha. Tak, fertilizer je v pohode. Elektrika ide, ale ja potrebuju... Ja potrebujem... No, ne. Tam. Tuto export. Mi to išlo do toho. A tuto import. Ne, opačne. Jo, opačne.
Pretože import bude z Harvestra a export bude z Fertilizeru. Ja to teraz nejak tuto asi idem vykraftiť lopatu. Hey goat, what's up here there? Že, mal by som tu aj nejakú hlaveň, aby sme si urobili hen takú rovnosť toho Tinker módu. Takže tu máme tuto, máme tu knife, máme tu obsidian binding, tak si spravíme lopatku. Co je tu? Na to netreba ten binding. Dáme, doom, doom, shovel. Tak. Máme Doom Shovel. A Doom Shovel si zatiaľ nevie, on neví toto, toto. No, alebo áno. Vezme si Redstone. A zase nám asi niečo chýba. Redstone. Oh, missing cobblestone. Joj. Budeme si musieť spraviť cobblestoneový generátor. Nevadí. Počkaj, chcem ísť semka. Vylepšíme si haste na nej. Z toho dôvodu, proste aby sme mali vylepšený haste. Ja to neviem robiť s týmto, vezmem si redstone bloky. A rovno by som sa mohol aj najesť. Mám tu tieto blueberry. Hop, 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 hop. Čiže mám tu ešte aj maliny. Že úplne v pohode. Komu to nevadí, že je maliny a čučoriedky. No a vezmeme si gold bloky. A gold bloky, redstone bloky. Jo, a ideme to znásobovať ten haste. A už to chce jen. Redstone. Tak. Jo. Takže urobíme ďalší redstone. Tak, ideme zase do 150. Ja si môžem rovno prekraftiť to takto. Koľko chýba? 4. To bude lopatka. Dobre, máme to na max. Redstone. To je dobré. Dáme to späť. Si môžem zobrať jeden diamant. Ale facha to ma vadí. Nefacha to. Počkáť, víte čo ma napadlo? Enderperla. Enderperla a obsidian. To môžem vyskúšať, že či mi to pôjde. Tu ne. Ne, tu ne. No, dopačne tu není. To je ten oný, z toho by mali padať tý hlavy, no. Nevadí. Náš pravú celú word. Káble si vymeníme takto. Vedíme nuka. Ideme to dopojiť. Z našu opatku. Dobre.
Je to ten Grave Goldor, ale je ho veľa. Zaujímavé. OK. Ideme to napojiť do na náš Applied Energetics systém. Ktorý je momentálne, že tu. Kabliky. No, tak sem dáme blok. Ešte, to môžem odložiť. Ideme to teda dopojíme. Ešte dovtedy, akým sa mi minie energia doma. Ktorá je dosť cenná. A... Tak. Joj, a ja som zabudol, že budeme potrebovať ešte jednu Precision Export pipe. Pretože my budeme predsa ešte, jak sa poví, pavúk. Tak, jak sa poví. Tak, oné. Tak budeme musieť pumpovať ty sídy tam. No, nevadí. Ideme to proste jenom vykraftiť, ale najprv sa musíme vyspať. Dorobil som to MFE, čo nám vybuchlo v minulom diele. Takže, ja tu hodím zase týto veci. Tento gold. To separovať nejde. Pič. OK, 6 solárnych panelov, 2 týto solárne panely. A budeme potrebovať teda... export bus. A budeme potrebovať... Budeme potrebovať na basic. Vrchodom, aký je medzi ňom rozdiel. Dobre. ME interface. Son conversion matrix. Takže už to máme. Oj. Piston. Jo, my nemáme cobblestone. Zase stone. A minimum. Sečko, tak. Tak a tak, no. A ideme to tam dať, máme to tam. Dám tam aj toto. A už by nám to ten piston mohol urobiť. Pis. Jo, máme piston. Znamená piston. Iron. A ME cable. Ne? OK, tak ne. Jo, tam potrebujeme tento interface. Enter potrebujeme cable. Iron.
A glass. Ne, dobré, tak ho počne. Tohle je ME Interface. A teraz ten, toto. ME, tak. Basic Export Bus. Tak. ME Precision Export. Tak ještě vezmu ještě káble. Jdem to zapojit. Tak. Musím toto upravit. OK. Jdeme tuto pod zem zase. Tak. A já jsem to tu někde zapojený. Ano. Už musíme to tam na to kliknout, čili se shiftom. A napojíme. Tak, napojené by to být mohlo. Dobra, vykopeme se a musíme dať počkať. Čo je toto? To je harvester. Dobre, do tohto fertilizer. Nastavíme, aby to išlo aj craftit, tá daná vec. A budeme muset dať vycraftovat fertilizer. Apatit. A send do fucku. Sand. We need a sand, oh yeah. Sand. Tak a... Tak a tak. A tak. Encode. A máme to. Jdeme to tam zapísat do naší kraftičky. Tak. Vidíte? Už kraftíme fertilizer. Což je dobré. Což je velmi dobré. A jdeme ho dát teda kraftit. Máme 8. Dobrá, počka, nemáme víc, máme víc. Všetko se to len hodí. Ano. Jdeme teda sem. A do tohto export basu dáme fertilizer. Jo, vidíte, začalo se to naplňat a hned se to aj dorobilo. Víc, takže je to něco jako bone meal. No a tento to zase hned bere. No a k tebe budu chodit seedy. So staku. Ano. A toto v strede, to je bavlník. To bude robit takovou si, že bavlnu. Já tebe to můžem dát ještě tež. No a vlastně. Sem dole už ani nebudeme potřebovat chodit. Já jen si potřebuji upřímně normálně zjistit, že čím mi ten vít sem chodí. Vít. Nevím, nezdá se, že by chodil. Tak musíme robit ještě také věc. Že. Čest. Si musíme vykraftit. Tak a tu tam musíme dát napřed. Jo, vidíte, už to vypadlo. Dává se to do té česky, jo, dává, dobra.
Do, tebe zničíme a z tebe to budeme vytahovat. Jo. Už se nám to vytahuje. No a toto je plně automatická farmička. Jo, vidíte? Prostě se nám to tam bude melit. Vidíte, urobí se. Harvester to zničí, planter to posadí a fertilizer obou míruje. A toto je vlastně celý. Netreba mať mega farmu a automaticky sa vám to urobiť. Stačí takéto maličké a dokonca vám to vynahradí. No, tak by som povedal. Každopádne energie je moc málo. Ty solárne panely nerobia moc toľko. Jak by mali, no. Je jedna ešte možnosť, že mám dva. A pridám tam ešte solárne panely. Že akože ešte jeden. Áno. Je to hned něco jiné, ale stále je to velmi malé. A já nemůžu zobrat z domu solární panely. Jo, to jsem nechcel zase. Tak. No. No, mám prototype Omnivrench, čo keď sa crafty, takto. A je to vlastne wrench na všetky módy, je to taký univerzál. Univerzálny, ano. Vidíte, že už to ide rýchlejšie. Ale zase, keď budú tie solárne panely lepšie, tak to bude ešte lepšie. No. To je ten problém. Iron. Nebo to je bude ešte. Tak. A potom mám urobiť ešte ty solárne panely, no. Se jenom kuknu, co mi dole chýba. Cancel job or sub job? No, takže už je začíná být noc. Já se s vámi pro tento díl rozloučím teda. No a čus, bus autobus.